Ahojte, dnes som tu na miesto Felan a povedala, že máte na mňa nejaké otázky, tak som chcela prísť a zodpovedať vám nejaké z nich. Asi by som sa mala najprv predstaviť. Ahojte, volám sa Auraniel a som elfka. Felan mi hovorila, že ste veľmi dobrí ľudia a hoci vás nevidím, povedala, že táto správa sa k vám dostane a tak som si povedala, že to vyskúšam a uvidíme, aký budete mať na mňa názor a na elfov všeobecne. Dúfam, že vám ho len zlepším. Nechala mi tu túto vec a na nej by mali byť otázky. Tak sa pozriem, ako to urobíme, dobre? Ešte nie som zvyknutá na ľudskú technológiu, tak je to dosť komplikované. Ale moment, myslím, že som na to prišla. Nezavadzajú ti tvoje uši? Musím sa priznať, že ľudské uši sú oveľa lepšie, sú okrúhle a maličké, aj keď tie moje, ja mám jedno z tých menších. Takže snažím sa ich skrývať, lebo nie som na ne veľmi hrdá, ale keby som mohla mať ľudské, tak si vyberiem ľudské, lebo sluch máte rovnaký a nezavadzajú až tak. A vyzerá to lepšie, keď máte rozpustené vlasy a takto mi stále trčia. Zobrali by ste ma niekedy do lesíka a budete ma brať ako jednu z vás? Áno, pokiaľ neubližujete stromom, ste dobrí k zvieratkám a budete mať otvorenú myseľ, tak určite áno. My príjmeme hocikoho, kto nás berie v dobrom, takže určite si vítaná. Potom ti pokojne môžem robiť aj sprievodcu. Prečo sú ľudia na rozdiel od elfov na seba tak zlí? Myslím, že veľký rozdiel medzi elfami a ľuďmi je aj životnosť. Dožívame sa niekoľko tisíc rokov. Ja ešte patrím k tým mladším, zatiaľ mám len 873. Ale tým, že máme viac času, tak máme viac času aj na seba, na to premýšľať, upokojiť si myseľ a naozaj sa dopracujeme až časom k tomu, aby sme boli takí pokojní a nesnažili sa vytvárať hnev medzi sebou. Je to len o tom dať si naozaj čas na to, aby človek našiel ten svoj vnútorný pokoj. Ľudia to tiež dokážu a som nesmierne prekvapená z toho, že to zvládnu za taký krátky čas, ako je váš život priemerný, koľko je 80 rokov. To je skoro nič za ten čas, ja som ešte nič poriadne nezažila, ani som nevedela, ako pracovať so sebou, takže klobúk dolu za to, že to zvládate za taký krátky čas. Aké je to žiť v tvojom svete? Táto nová generácia patrí medzi nich. A my sme už taký trošku viacej orientovaní na ľudí, oveľa viac nás priťahuje vaša technológia, vaše zvyky a spôsoby, pretože je to naozaj tam viacej vidieť posun. My sme zase lepší v tej psychickej zmene, že vieme vypracovať seba na vyššiu úroveň, ale potom to svoje okolie nechávame také, aké je. Čo niekedy je dobré, lebo doň až tak nezasahujeme, neublížime prírode, ale na druhej strane treba využívať to, čo nám príroda poskytuje a myslím si, že naša staršia generácia to až tak nechce robiť. A to je škoda. Preto potom my mladší chodíme za ľuďmi, ktorí nás učia, dávajú nám rôzne knihy, ktoré napísali tí najmudrejší z vás a vieme sa potom naučiť kopec vecí. Aké je to žiť v lese s ostatnými zvieratkami a či je všetko také magické? Je to magické, určite. Aj keď v tom žijete celý život, tak už vám to príde také bežné a potom tieto ostatné veci sú magické. Ale mám pár vlčkov kamarátov, čo ma celkom teší, lebo Felan hovorila, že aj vás volá ako vlčkovia, tak je to dosť pekné, že ja poznám aj reálnych vlčkov. Keby ste niekedy chceli, tak vám ich môžem aj ukázať. Prípadne možno aj nejakú veveričku presvedčím, aby prišla a uvidíme. Ak chodívate do lesa, tak je to dosť podobné. Tým, že my máme trošku iný zrak ako vy, vidíme tých vecí v lese viac a možno je to tým magickejšie, ale myslím si, že si to budete vedieť užiť aj vy, keď vás naučíme, ako správne vidieť tie veci. Máte rovnaké sexuality ako u ľudí? Na túto tému neviem veľmi odpovedať, lebo až tak veľmi sexuality ľudí nepoznám, ale podľa toho, čo som si naštudovala, tak najbližšie máme k tomu ako pansexuáli. Takže neriešime až tak pohlavie, ale viac to, aké máme duševné spriaznenie s tým druhým elfom alebo s tým druhým človekom, pretože to je pre nás dôležitejšie ako tá vonkajšia schránka. Tým, že všetci žijeme dlho, aj u nás sa trošku mení vizuál, aj keď nie tak veľmi. A nie je to pre nás až také podstatné ako to, aby ste si našli niekoho, s kým si budete rozumieť stovky rokov. Takže berieme to asi tak. Vieš kúzliť ako čarodejníci?
Mne ešte nedovolili veľmi kúzliť, lebo ešte som relatívne mladá, takže viem pár takých malých kúzel, ale možno hlavne liečenie. To je niečo také, čo by sme mali vedieť všetci, učíme sa to na začiatku, aby sme mohli liečiť stromy, zvieratka, seba, aj ľudí, ktorí sa náhodou zatúľajú v lese. Takže to je pre nás také dôležité a berieme to ako samozrejmosť. Máte nejaké príbehy o ľuďoch? Takže tak ako vy máte príbehy o elfoch, tak aj my máme o ľuďoch. A jeden z mojich obľúbených príbehov je o princeznej, ktorá ušla do lesa a zamilovala sa do elfa. A niekedy vám ho porozprávam, len je dosť dlhý a rozprávame si ho väčšinou a večer okolo ohníka a je to jedna z mojich obľúbených naozaj. A niekedy by som si prijala zamilovať sa do reálneho človeka. Už začína pomaly pršať, tak by som sa mala vybrať opäť do lesa, aby som príliš nezmokla. Ďakujem veľmi pekne Felan, že mi dovolila urobiť toto video a na budúce už budete mať ju. Ak budete ešte niekedy chcieť mňa, tak určite napíšte do komentárov. Zatiaľ ďakujem, že ste tu boli. Majte sa.